No tá zašte nahrávame. Vyskúšame sa teraz ďalšiu. Takú. Tak ideme na to. Prídem do svojho kamaráta, ľudze mojo, a kúkam a na žemi má také krásne topánky. Ja si ho pýtam tu na Vianoce, či dostal. On mi hovorí, hej. Ja hnedka sebe na svoje detstvo spomenul, jaká to bola inakšia doba, jak teraz. No, ja kedy mal také topánky. Ja len videl na obrázkoch. Tu my deti sebe po stromu, bo papiera nebolo dakedy. Papiera nebolo dakedy. A ani harčka nebolo. To keď som išiel do lesa rožek opiekať, bo slanina, bo kolbasa, to neexistovalo vtedy. Rožky som opiekal, ani rožka nebolo. Rožka, to už keď som mal 33 roky, tak som rožky jedol. To som tam opiekal tote. Omrvinky som opiekal. Takú malú omrvinku som mal a som opiekal. A som šťastný ucekal do lesa. A opekol som sebe ju. Da kedy mi še pripadila, ale tak som ju našol v tým popeli a zjedol som ju. A Niška, to sebe neváža. Dostane topánky, a co ja vidím? Kopu deti Niška samé topánky majú, vymenia, jedné také, druhé také, ja mal jedné. A oni, co to robia s topánkami? Po vonka chodza, po žemoch, po glupocinoch. Tam mne šerco ide prasknúť, ja keď sebe spomeniem, jak da kedy mi bosi chodzili, a oni s topánkami po žemi chodza. Som ich mal v skrini vystavené. 40 roky som mal v skrini vystavené topánky a bosy som chodil, tak som še chválil. A to ženy me chceli, to me žreli. Ja len v skrini im topánky ukázal. No ale to už. Kúkam na to, te ľudze krásne oblečenia majú, to do kostela chodza vyobliekané. Joj, dze to dakedy. To som mal jeden mech, do toho mecha, narucil som druhú stranu, som z ňou išiel do kostela, na druhú stranu som prevliekol a som mal pyžamo. A som spal. Celú noc. A som še ani nepohol, bo vedľa brat a vedľa ďalší brat spal. A to te hole, bo to te mechy nemali. Bo v mechoch bolo grule. A vtedy ten september prišol a už to bola zima. A grule boli v mechoch. No. A Niška, to majú všetkého. To po te oslavy. Minule prídem do domu jedného vinčovac a polný stol jedzenia, kolbasoch a takých kolbasoch, šalaty, rôzne druha, šunka. Tá zeto šunka neexistovala vtedy. Táto dakedy nebolo ničeho takého. A to sebe neváža. To len príde, pam, ožereše a opije. A na diskotéku. A tam to všetko še spijú, pobijú še tam. Nerozmýšľaj to te zeci. Ja dakedy, ja ani misku nemal. Nie, že by som to tú misku šunku mal ešte. Ah jej, ja len pamätám, len tak do rukoch som sebe čaju naľal. Do rukoch. Bo to poháre neboli dakedy. Len do rukoch a tak som pil. Tak som pil do rukoch. Čaj. A horúci vriaci. Ale taký som bol šťastný, že som mal cuker. Bez cukru. To kvašný bol. Ale som bol šťastný. Som chodil a ja ho ani nevypil. Ja ho celý deň v tých rukoch nošil a som sebe vychutnával ten čaj. Vychutnával. A som sebe ho prihrával. Ja na ten oheň ruky dal a prihral som sebe ho. Taký šťastný som bol. Niška, poháre majú a rozbijajú ich. Ja keď toto vidím, že spadne, rozbije pohár, ja plačem. To o sebe nevážia. Tu fikňu pohár a nič. Spadne tá prepačce. Keby ja rozbil dakedy pohár, še skrijem, uceknem do Ameriky. Však môj zedo tak pohár rozbil do Ameriky, ucekol, tak še haňbil. Tam robil v bani. A priniesol tu penieži, kúpil pozemky a robili sme. Niška, každý doma Facebooky, liehnem na divan, nocahnem še, jak varí kamarát, liehnem a šedzim si panečku. A nie také veci. Zobral som koňa, na koňa šedol a do Prešova, do Zubara. Nie, šednem sebe do auta, pláčem, kričím, bo me boli zub. Ja som še šmial a bol šťastný, že nemusím robiť, keď me zub bolil a môžem ísť do Zubara. A teraz mladé, že sťažujú, že jej boli zub. Motore všetko majú. A nechcú še brať. Vymýšľajú. Jedna chce toto, druhý chce toto. Jeden chce ísť do Afriky, tretí chce v Austrálii, štvrtý mimozemšťan. No, takto. Joj, tak musím skončiť, bo už mi kus še točí hlava, tak idem, bo včera som bol na diskoteke.